Nový rok so sebou prináša nepríliš obľúbené povinnosti. Zaplatiť treba miestne dane a poplatky. Ak vlastníte nehnuteľnosť alebo vám robí spoločnosť Štvornohý Miláčik, pozrite si našu nasledujúcu reportáž. Už iba niekoľko týždňov nám ostáva na zaplatenie miestnych daní. Ich výška je v jednotlivých mestách a obciach odlišná, stanovujú si ju podľa vlastných predpisov. Obyvatelia Galanty, Šale a Serede väčšinou daní zaplatia v rovnakej výške ako v minulom roku. Ostáva v rovnakej výške daň z nehnuteľnosti, daň za psa, daň za ubytovanie, daň za záber verejného priestranstva, za výherné hracie automaty. Obyvateľom mesta Galanta môžem oznámiť, že ani v poplatku za komunálny odpad a drobný stavebný odpad nenastali oproti roku 2017 žiadne zmeny. Dane za nehnuteľnosti, ale takisto aj poplatky za komunálny odpad sa nemenili, zostali na úrovni ešte z roku 2015. Toto sa týka aj daní za psa. My sme dane a poplatky nezvyšovali ani v jednom prípade. Všetko ostáva pri starom, iba v súvislosti s novelou zákona o odpadoch sme prispôsobili niektoré ustanovenia nášho všeobecne záväzného nariadenia. Napriek tomu, že väčšina daní ostala v pôvodnej výške, poplatky niektorých položiek sa menia. Mesto Sereď mení frekvenciu odvozu komunálneho odpadu u podnikateľov. Niektorí podnikatelia žiaľ zneužívali túto možnosť, nahlásili si zber iba raz do mesiaca, samozrejme iba raz do mesiaca platili, ale zbernú nádobu vykladali každý týždeň. Čiže štvornásobné náklady a platili len jednu štvrtinu. Toto bolo zrušené, takáto možnosť, a môžu mať prakticky 3 alebo 4 krát do mesiaca. Zmeny v niektorých daniach nastali aj v Galante, kde sa zrušila možnosť poskytovania zľavy dane z ubytovania. Od 1. januára 2018 sa zjednotili sadzby dane z ubytovania vo výške 1 euro za ubytovanú osobu a prenocovanie. V Šali zaplatia obyvateľia viac za prenájom parkovacieho miesta. Poslanci mestského zastupiteľstva na svojom novembrovom zasadnutí schválili zvýšenie sadzby dane z 6 centov na 8 centov za meter štvorcový na deň. V praxi to ale znamená, že keď má niekto prenajaté parkovacie miesto na celý rok, pričom parkovisko má štandardné rozmery, tak zaplatí na miesto 230 eur o 70 eur viac. Pre osoby s ťažkým zdravotným postihnutím môže mesto poskytnúť 50% úľavu z tejto dane za parkovacie miesto. Daňové priznanie je potrebné podať do 31. januára. Zuzana Kaglerová, RTV Krea.